našli sa živočíchovia, veľmi maličkí živočíchovia, veľmi, veľmi drobulinky živočíchovia, ktoré majú veľmi, veľmi drobulinké orgány, ale dokonca majú veľmi drobulinké svaly. Všetko je strašne, strašne drobulinké. Takže nie sú to mikroorganizmy, ale živočíchovia. A u nich sa našlo, že sú schopní zobrať genetický materiál od baktérií alebo od iných mikroorganizmov. Takže to sú organizmy, ktoré pozostávajú napríklad z jednej bunky, jednobunečné organizmy. Od nich zoberú ten genetický materiál, pretože tento genetický materiál im dáva možnosť vytvoriť chemikálie, pred ktorými sa sú schopní chrániť proti infekciami. Takže čo poznáme my v dnešnom svete? V dnešnom svete, čo využívame, sú antibiotika, ktoré izolujeme z mikroorganizmov, alebo nie mikroorganizmov, ale jednobunečných organizmov, baktérií napríklad. Oni sú schopné syntetizovať antibiotika, pred ktorými sa bránia proti inými baktériami alebo proti vírusmi, nejaké antivirotika. Antimikrobiálne látky sa nazývajú všetky dokopy. A teraz my to, čo izolujeme od tých daných baktérií, nie vždy je účinné. Po väčšine je to toxické. Takže len veľmi málo tých antibiotík alebo tých antimikrobiálnych látok sme schopní z mikroorganizmov izolovať a využívať ako na antibiotickú, na antimikrobiálnu liečbu. Tieto živočíchy to robia sami. Oni si ten genetický materiál zobrali a syntetizujú si tie antimikrobiálne látky v telách. Prečo je to tak šokantné? Je to tak šokantné, pretože my poznáme prenos génov, takzvaný horizontálny a vertikálny. To, čo poznáme my všetci, je vertikálny prenos z rodičov na potomka. Z rodičov na potomka. Takže ideme smerom dole. A ako sa tá genetická informácia prenáša? Párením. Zoberieme spermiu, vajíčko, vuba, zmiešame a vytvoríme organizmus, ktorý môže mať nové vlastnosti a tieto nové vlastnosti sú schopné ho ochrániť pred novou situáciou, ktorá je v okolí. Práve kvôli tomu sa my musíme páriť navzájom a hlavne nie so súrodencami. Ale sa párime so súrodencami, tak to vuba je vlastne vuba pif. A ten genetický materiál, ktorý sa vytvorí so súrodencov, jednoducho nie je vôbec dobrý. Takže potrebujeme čo najväčšie rozdielne genetické informácie, ktoré dáme dokopy a takto vytvárame lepší organizmus. To je horizontálny prenos. Pak baktérie alebo mikroorganizmy poznajú prenos, prepáčte, ja som povedala horizontálny, mal byť vertikálny prenos, Ukazujem vertikálny. No a tie mikroorganizmy majú horizontálny prenos. Čo to znamená? Znamená to to, že keď nejaká baktéria zomrie napríklad, tak druhá baktéria, ktorá je v okolí, môže zjesť jej genetický materiál a môže ho využiť. Môže si takto zlepšiť svoj genetický základ, ktorý má. Alebo pak je to, oni si ten genetický materiál prenášajú, aj keď nie sú mŕtve, na to sú systémy. Každopádne sa toto volá horizontálny prenos, pretože nemiešame genetickú informáciu, ale dávame ju z jedného organizmu do druhého organizmu. Toto horizontálne sa deje len u mikroorganizmov. Z najväčšej miery, z 99% to pozorujeme u baktérií strašne často. Pozorujeme to strašne málo u makroskopických živočíchoch, ako sú napríklad ľudia alebo iné živočíchy. Preto to bolo tak šokantné, že zistili, že živočíchy majú bakteriálnu DNA. Nie len to, že ju majú, ale oni ju stihli už aj vylepšiť
a nevyrábajú presne chemikálie, ktoré vytvárajú dané baktérie, od ktorých majú túto genetickú informáciu, ale vytvárajú iné látky, ktoré nie sú toxické pre iné živočíchy, ale stále sú schopné ich ubrániť pred inými mikrobiálnymi infekciami. A toto je super z viacerých hľadisk, pretože máme nové antimikrobiotiká, snad sa vyjadrujem správne, nové antimikrobiálne látky, ktoré aj nás potenciálne môžu ochrániť pred mikrobiálnymi infekciami. A ad 2, wow, máme horizontálny prenos u živočíchoch. Jo, takže... No a včetně je třeba poznámka, že lidi přece něco taky podobného umí, že umíme dělat genetické modifikace, ale to je právě proto, že my vlastně pro ty genetické modifikace určitě zmíníš CRISPR-Cas9 a tak, protože jsme se to právě naučili u těch jednoduchých organismů, přesně u virů, které jsou schopny brát si tu genetickou brát si ty jiný geny. Takže když se vrátím k nám lidem, abych to zase pochopil jako nebiolog, tak jak říkáš, u nás je to vertikální. Aby jsme tady vytvořili zajímavý genetický experiment, tak já a zcela odlišná osoba, tam Tereza Terrell Art schovaná za mnou vzadu, pocházející zcela z jiných oblastí, rozhodili jsme sourozenci, jsme najednou vytvořili křížením nějaký plod, ten plod teď evolvuje a je připraven na to prostředí, že se vyvinul v tom prostředí, tak dostal ty správný geny a nebo i špatný geny, je to vždycky pokus, proto by bylo nejlepší mít 1 000 000 dětí a podívat se, jestli třeba těch 100 000 dětí bude ta správná cesta, takhle by měla fungovat evoluce, ale ty jednodušší organismy jsou schopni i toho horizontálního, kdybych já byl jednodušší organismus a tohle byl jiný jednoduchý organismus, tak bych se tak jako přilepil, zebral zajímavý geny a zase se odlepil, ale to neumím, protože jsme složitý. Áno, no, takže kvôli tomu je to tak strašne pekný objav. Už viem, čo som chcela povedať. Ten horizontálny genový transfer, ja som síce povedala, že prebieha z 99% u mikroskopických organizmoch, ale stále je tam to 1%, pretože my ho nachádzame u rôznych organizmoch a dokonca aj u nás. Kvôli čomu máme placentu? Kvôli tomu, že sme si uložili gen z vírusu. Je to tu nejak popísané docela komplikovane. Každopádne nejaký proteín, práve ktorý pochádza z vírusu, je schopný vytvoriť určitý tissue je čo? Určitú tkáň na placente. Placentu som nevidela, si ju nikdy v živote neuvidím, ale jo, asi má viac tých tkaní a práve jedna z nich vzniká len kvôli proteínu, ktorý máme od vírusu. Takže horizontálne prenosy fungujú skrz na skrz živočíchov, je to fajn, my ich nevyužívame, tie baktérie ich využívajú oveľa viac. A vlastne ešte ďalšia vec, proč to využívajú títo živočíchovia, keď iní živočíchovia to nevyužívajú. Proto si hovoril, že ty budeš vtipný, tak teraz budem ja vtipná, pretože oni sú takzvané extrémne feministické, pretože u tohoto živočícha nenašli muža. Pretože oni si povedali, že ich nepotrebujeme, jo, a na to, aby nevytvárali len svoje kópie, pretože keby vytvárali svoje kópie, tak jednoduchá infekcia je schopná vymýtiť, a tým sa krásne dostávame k humoru, mimochodom, je schopná vymýtiť tú populáciu, tak aby nevytvárali tí daní živočichovia len svoje kópie, tak oni ich nakopávajú DNA z iných mikroorganizmov, napríklad z tých baktérií. Jo, takže oni si pomáhajú týmto. Nemajú vertikálny, majú horizontálny prenos, ale takto nevyrábajú len a len kópie, ale kópie s obmenou. A práve kvôli tomu tento typ organizmu, neviem, jak to mám povedať, využíva ten horizontálny prenos. Pretože si povedal,
Chlápov nepotrebujeme. Docela pekná štúdia, fakt. Takže, protože vlastně tyhle ty organismy mají to bezpohlavní rozmnožování, které je v podstatě svým způsobem klonování, že potomci jsou klony matky, nepotřebuji otce, ale prostě jednoho svýho typu rodiče, tak si vymysleli, hele, my víme, že oproti pohlavnímu rozmnožování, tak oni si to neřekli, takhle evoluce nefunguje, ale v podstatě ukázalo se, že když si do sebe, že mají nevýhodu proti pohlavnímu rozmnožování v té bohatosti genů a adaptaci na prostředí, tak kmen, generace těchto organismů, která zjistila, a když si do sebe vezmu trošku horizontálně nějaký geny, tak tenhle ten skill je fakt výhodný a najednou můžu se takhle rozmnožovat nepohlavně, ale jsem upgradeovaný jinou metodou. Ano. Krásně funguje ta evoluce. Tolik nejnovější novince na kanále Vydátor. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like, koment nebo přímo odebírejte celý náš kanál. A pokud se vám něco nelíbilo, tak dejte taky komentář. Minimálně nám zlepšíte rozsahy a třeba my napravíme naše